A v mojom najnovšom blogposte som pre vás pripravila prehľad testovacích metód. Dozviete sa, kedy využiť AB testovanie, eye tracking, rozhovory, card sorting alebo heatmapy, koľko ľudí na takéto testovanie potrebujete a aké dáta alebo výstupy dokážete získať pri jednotlivých metodách testovania. Prečítajte si môj článok, ktorý vám pomôže zodpovedať na otázky, ktoré váš web nastoluje, a vyberte si tú správnu metódu testovania.